Pandémia covidu okrem výziev priamo v zdravotníctve spôsobila aj výskyt konšpiračných teórií ohľadom pôvodu vírusu, ktorý ju spôsobil, ale aj vakcín, ktoré môžu nás proti tomu vírusu chrániť. Dlhodobým dopadom takýchto konšpiračných teórií je znížená ochota sa očkovať nielen proti samotnému covidu, ale aj proti ostatným ochoreniam, bežným ochoreniam, proti ktorým vakcíny existujú už dlhodobo. Musím pritom povedať, že konšpiračné teórie v oblasti zdravotníctva, podobne ako viaceré nepodložené, iracionálne či pseudovedecké presvedčenia, sú v rozpore s vedeckým poznaním a vážnym spôsobom ohrozujú verejné zdravie. To potvrdzuje aj náš nedávny výskum, v ktorom sme sa zaoberali tým, ako konšpiračné teórie o covide môžu súvisieť s ochotou sa očkovať proti vírusu HPV a zistili sme, že napriek tomu, že takéto konšpiračné teórie nie sú priamo spojené s vírusom HPV, znižujú ochotu sa proti ňomu očkovať. Je to dôležité, pretože tento vírus je veľmi rozšírený v populácii a mnohí ľudia sú ním nakazení, vrátane mužov, ktorí nemusia mať žiadne príznaky a aj kvôli tomu môžu ďalej tú nákazu šíriť a nakaziť či infikovať svoje partnerky. Odhaduje sa, že až 80% žien sa niekedy vo svojom živote tým vírusom nakazí a u niektorých z nich tento vírus môže spôsobiť rakovinu krčka maternice alebo aj iné typy rakoviny, ktoré súvisia s tým vírusom. Čo je ešte dôležité, osoby, ktoré veria konšpiračným teóriám, nielenže sa vzdávajú prevencie v podobe očkovania, môžu uprednostňovať aj alternatívne postupy, ktoré sú nebezpečné z dvoch dôvodov. Prvým je to, že môžu byť neúčinné, čiže nám nepomôžu, a druhým je to, že môžu samé o sebe byť nebezpečné, čiže môžu nám škodiť.